Tak ahoj, ja vás zdravím pri novom videu. Dneska máme už 2. augusta a víkend, nedeľa, výnimočne, druhý víkend, čo som v robote tento rok. Tento rok sme moc nedávali tomu, teda tým víkendom. No a tak sa nám tá žatva trošku naťahuje. Aj kvôli tomu počasiu dlho nebolo nič zrelé, potom pomaličky sme robili repky a troška z tej pšenice sme odsekli a teraz posledný sa to rozbehlo tak viac, ale tiež to ide dosť pomaly, boli tam aj nejaké poruchy kombajnov a včera sme spravili asi najviac. Mali sme tu 6 kombajnov, tie naše, tie 3, ktoré som už spomínal, a potom bola tu 770 Lexion na pásoch, je tu potom 760 Lexion a potom 560, tuším, to je. No, ale je to také zaujímavé, že dneska robia len službári, naše kombajny nerobia, takže také dosť zaujímavé, tomu sa nejak radšej aj nebudem vyjadrovať ďalej. Odvozy sme tu, ja som tu s 8520, za hamburgerom klasika, ako aj v predložných videách bolo. Je tu potom Tatra, tiež klasika, čo so mnou bolo v tých videách, alebo aspoň som ho tam spomínal. A potom je tu 6R, John Deere 6R s Anaburgerom, rovnakým ako mám ja. A to je tak všetko, čo sa dneska robí, takže dneska nedeľa. Včera sme ešte robili vo veľkom, dneska už to tak troška spomalili. A zajtra vrajme pršať, máme toho ešte stále veľa. Neviem ani koľko, nejakých 400 hektárov, možno neviem. Netrúfam si to raz nejak odhadovať. Zrátať by som to vedel presne, ale fakt sa mi to ani nechce a nejak ma to moc ani až tak nezaujíma približne. Takže tak nejak. No a tak akurát robíme už osivo, pšenicu, teda robíme si vlastné osivo, vlastné pšenice. Takže máme tu parcela je 40 hektárov, dookola úvratevová obyčajná pšenica potravinárska a potom sú tu také kúsky vysiate tou osievovou pšenicou. Sú tu asi 4 odrody, alebo 3, neviem teraz presne, a je to tak oddelené. Tu je vidno tento pasík, ako je teraz traktorom, tu nič nie je. Teraz na tejto strane, ako som na tejto ľavej strane, tu je tá osivová. A na tejto pravej strane to je tá uvrať, tam je tá klasická, tak najprv sme zobrali tú normálnu pšenicu a teraz robíme to osivo. A vyzerá, že to tu sype celkom slušne. Toto je akurát taký kus, že je to tu celkom dlhé tá parcela, tak z jednej strany na druhú, kým príde taký aj plný kombajn, takže sa akurát presúvam z hora dole a mali by mi niekde tuto sypať, uvidíme. A tu bolo aj pekne vidno na tomto, že aký rozdiel spravia tie odrody v tom, čo sa povalilo, čo nie. Tu je to také troška viac povalené, tá klasická pšenica tu pekne stála a táto osivová tu je taká povalená. Troška ma tu znervozňuje noha, som sa popalil, keď som si bol okno umyť. Toto na pravej strane radšej budem umývať, keď budem mať zhasnutý traktor, alebo vždy ráno, a potom radšej kašlem na to, lebo fakt dosť ťažko sa okolo toho chodí a
Víte, že som sa opálil, ale však nevadí, stáva sa. Raz som si tak fajne ruku opálil a to som aj nebol v robote, to som sa bol iba s kolegom odviesť. No a inak vynosí tá pšenica, teraz momentálne čo mlátime, vyzerá to celkom slušne. Aj keď niektorí od nás asi spokojní nebudú, ale tak ja si myslím, že na tú biedu, ako to vyzeralo niekedy v apríli, že je to fakt slušné. Teraz tie pšenice, čo berieme, sú tak okolo 7 tón, ostratice, žabokreky. Ostratice, teda niekto, kto pozná to okolie, v ktorom robíme, tak ostratice, ako sa ide na Livinu, tak tam bola tá pšenica 7,7 tóny. Čo je dosť slušné, si myslím. Musím toľko vytačať. Takže to bolo celkom slušné. Dneska, čo sme mlátili, bolo 6 tón, tuším. Nie, vlastne 7 bolo. 6,9 či 5,9? Myslím, že 6,9. Keď hovoríš okolo 7, tak hádam 7 tón. Už som sa troška domotal v tom, ale parcela to bola taká, že dosť kopcovitá, a takže na takú parcelu si myslím, že dosť slušné. Jačmene boli horšie, ako včera sme mlátili, ešte jačmen som vozil a navozil som toho celkom dosť, teda nie len ja, ale aj kolegovia navozili, že sa celkom dosť, bolo toho dosť, aj som bol prekvapený, lebo ten apríl bol fakt strašne biedný a veľa toho nenarastlo, slabo odnožilo a podobne, tak bolo to dosť riedke. A tak som bol aj prekvapený, že koľko sme nakoniec toho navozili, tie jačmene jarné boli tak okolo 4-5 tón. Nie je to úplne najlepšie, ale tiež ako na tú biedu, čo bola v tom apríli, tak pán Boh zaplať aj za to. Lebo ako som rátal, že to bude oveľa horšie. No. Nikto asi ani nebliká sypať sypem, ja väčšinou sa snažím za jazdy, keď sa dá, a akurát v tom povalenom je to troška horšie, koľko razy je to, že ide v peknom poraste nejakých 5 za hodinu alebo 6, dajme tomu, neviem, a potom zrazu behneme do toho povaleného a už len uberám tej rýchlosti a idem 2 alebo koľko, tak a ten kombajný sa tiež si to troška musí viacej sledovať, tak vtedy to sypanie za jazdy nie je až také práve najpríjemnejšie, ale inak sa to dá veľmi pekne za jazdy sypať. A takto keď sú stopy ako momentálne pred nami, tak to tiež nie je bohvie čo, tak dúfam, že nám to tak vyjde, že v tej peknej pšenici by sme to nasypali za jazdy, dva kombajny, a išiel by som preč, to mám tak akurát. Tá pšenica je troška ťažšia, tak keď zoberiem dva kombajny, tak mám to až to mám 15 tón, tak to úplne stačí. No a teda včera, čo sme vozili ten jačmeň, tak to som dával aj plnú korbu. Najprv som bol prvýkrát na váhe, som zobral dva zásobníky celé a prišiel som na váhu, mal to 11 tón, tak si hovorím, zoberieme aj tretí. Takže bola plná korba kopcom a tá váha bola v pohode. Dneska najviac som mal 17,5 tóny, som doviezol, to už je troška dosť, ale ešte sa dá. No a inak, tie posledné dni, ja som teraz skôr podmietal, ale video som z toho nerobil zatiaľ. Ako ja mám toho podmietania strašne veľa, to ja budem teraz robiť väčšinu času len to. Takže to sa ešte určite nájde kopu času spraviť video z podmietania. Inak v odvoze som teraz moc nebol. Predtým, keď som bol v odvoze, tak ešte kolegovia robili seno. No, sedačka sa mi sfúkla, neviem z akého dôvodu. No, kolegovia robili seno, takže nemal kto voziť žatu, tak som bol ja preto, inak by som asi bol hneď podmietať za kombajnami repky, teda aspoň. No a teraz som podmietal
A podmietnuté mám v podstate všetko, teda mal som. Repky sú podmietnuté, aj sa to dáva na väčšiu hĺbku, to nie je len také škrapkanie, tak tam sa tiež človek zabaví pri tom. Takže to troška trvá, kým nejaké hektárčeky spravím. Aj bolo to tiež také počasie, že bolo to všelijaké mokré. Prekozovalo to tak, pomaly to išlo, pomaly pribúdalo, párkrát pozabíjalo valce, ale to asi nechám na ďalšie video, keď budem o tom hovoriť. A už by mohli aj sypať teraz, niekým on teraz sa tak postavil, že nevidím. Celkom fajnovo sa práši za nimi, teda aj pred nimi. No tak podmietnuté som mal všetko, tie repky, aj slama, čo sa stihla zobrať z toho zimného jačmenia. To je všetko podmietnuté, už aj jarný jačmeň, klasický siaty na jar, čo sa stihlo polisovať a zobrať balíky, to som tiež podmietol. Takže to je tiež preč. A balíky začali zase vo veľkom voziť v piatok. Ale tam nechceli už, aby som išiel podmietať, aby som im tam zavádzal. Tak mi kázali prepnúť Anaburger, tak som zapol Anaburger a teraz sobota, nedeľa vozím od týchto službárskych kombajnov, od tých sa lepšie vozí ako od našich. No a tak tí službári majú spraviť nejakých 300 hektárov, aj keď neviem odkedy sa to ráta tých 300 hektárov, takže nemám ani šajnu. Reálne teraz, koľko ešte majú pomlatiť, možno že dneska posledný deň sú tu, alebo ako, ja neviem. Nám to ešte ostane až. Praši sa praši, pomaličky sa plazia. V tomto úseku to je asi najviac povalené. No a nejde mi prepojiť GoPro s mobilom, neviem prečo, takže si to nemôžem ani sledovať, ani koľko nahratých minút, ani nič. Takže neviem. Ani som si neskontroloval, koľko bolo hodín, keď som začal točiť, takže aby som to zase neprepálil. Dvaja za sebou. A je ten už vyzerá, že má kopu, ale nebliká. Neviem, no. Čo mu nejde maják? No ten už má fajnú kopu. 550. Ideme za ním. Myslím, že majaky by mu to malo dávať automaticky, takže neviem. No, tu sa práši. No, pomaličky. Chlapec má stop. No nič, musíme ostať stať. Strašný prach. No, ideme. Ako som hovoril, okolo tých slupov, keď sa krútia, tak to sypanie zajazí, neni bolo väčšiu. Uvidíme, ako vytočíme toto. A niekedy, keď sa takto točíme, tak niekedy tiež zvykne kombajnista ostať stať. Ale tak, nejak sa budem držať. No a uvidíme. Jednoduchšie takto stať, radšej stáť a ako sa krútiť ešte okolo toho stopa a sypať, je tiež dosť komplikované.
krajšia, že to poľahnuté, ale nie je tam poľahnuté okolo stĺpa. V partizánskom pšenica tam za závodom tá bola nejakých 5-6 tón. To ma troška prekvapilo, to ja som čakal troška viac, že bude. Ale neviem, ako tam bývalo po minulé roky, neviem. Aj mal zapnutý maják na kombajne, lebo mu neblikal. Hej, dobre, len tak sa pýtam pre istotu, že či mu náhodou nejde. Hej, lebo som nevidel, vieš, a... No. Dobre, poriadku, ja len to som chcel, dobre, no. Maj sa. Dobre, maják nemal zapnutý, tak asi pôjde. Za hodinu 4:07, tak hádam stíha. Myslím, že by som mal ísť tak akurát. A radšej tiež pomalšie ako rýchlejšie. Keď už poviem pomalšie, tak kombajn spomalí, ale ja by som mal ísť rýchlo, aby mal naháňať, tak to už radšej nie. Fú, ale sa práši. Tá 560-ka, tento skoro, tiež volá čo namlatí za vtedy, kým je sype za jazdy. Takže bude to až pôjdeme sa na to pozrieť. Tam sa troška od nich vzdialím. No, teraz dávam tomu riadne kotle. Dobre, idem sa pozrieť na to von. Klasika ako vždy. Praš sa za nimi, že ich aj nevidno. Nič moc. A tiež
dobre. Tiež radšej keby som to mal nasypané napredu. Všetko mi to lieta sem. Doriči. Radšej keď to mám nasypané vpredu ako takto na strede alebo vzadu, lebo potom keď bereme tú vzorku na tej váhe, tak je potom fakt problém zobrať, keď to nemám napredu. Takže neviem, no, či si ešte nechám dosypať. A tiež ako raz som išiel, mal som to tak nasypané, že všetko bolo vzadu na korbe. A tom som mal jeden zásobník, že vpredu to bolo úplne prázdne, všetko bolo vzadu. Všetko bolo úplne vzadu a ak som išiel, tak som si myslel, že mi vytrhne ten hamburger z toho závesu, z tej gule, lebo to tak neskutočne skákalo. To celá korba vyskakovala hore-dole. Strašné niečo. A náš pán kombajnista na John Deere má takú obľubu mi to sypať dozadu. Asi fakt najlepšie mi sype ten Lexion náš, ktorý mi to nasype pekne dopredu všetky, tak to som rád. A toto je také, no, že ma asi porazí. Ale tak mal som to nasypané pekne asi vždy, len teraz je to také. Ostanem tu. Ešte kúsok. No, a ostanem sa tu, aby mi dosypala, vysere sa na mňa. alebo mi to nasype zase dozadu a ma porazí. Ježiš. To si myslel, že došlo. Tu ešte je. Keľo. Tak to som si myslel, že to som už vypil. Dobre, no. Tiež tu není poriadny držiak na to. Na takto napilko v R-kovej osmičke, to je fajn. Tam je kde dať plechovka, tu nie. Ale takto mi to drží. Už je asi posledné, čo tu mám. Je všetko prázdne, kofúka je. No a din tu mám. Už sa na toho popil. No kdeže je? Ono sa mi to naťahuje, to video. Uvidíme, čo bude s tou žatou ďalej. Ja tam už asi aj nepôjdem do žatvy, možno toto je posledný deň, čo vozím. Teda len včera, dneska, to asi všetko. A ešte raz som bol, taká špecialita. Podmietal som do nejakej 9:00, do po 9:00 potom mi volajú, že hamburger zapnúť. Tak som bol zapnúť hamburger, o 9:00 večer už tla bola, som ho zapínal. A išiel som zobrať jedna fúra, prišiel lejak. Ja sa, že mi to všetko zmoklo, lebo plachtu som si nedal. Tak sme zmokli fajnovo vtedy, no. Búrka neskutočná, každú sekundu blesk a my mlátime veselo ďalej, až kým nezmokneme. Takže paráda, no. No, asi pokopili, ide mi dosypať. No, takže fajne zmokli. O 11:00 som ešte odopínal na burger zase v daždi. A kolega zapadol z Tatrov, čo ma fekal, z vodou tam bol akože dozor požiarny. Ten tam zapadol, tak ešte o polnoci som ho bol ťahať. Takže zážitok.
neskutočne sa v tohto práši. No myslím, že z tej obyčajnej pšenice sa neprašilo toľko ako z tohto. Neskutočne. Dobre, pekne mi to nasype dopredu. Chvála Bohu. No, tak asi pôjdem podmietať. Zajtra, možno. A u môjho príde lejak a bude prd. No, budeme mať akurát. Na nás aj rozbehne na tej osmičke. No, asi nie. Na šeske fajn, radšej som skúšal tú osmičku, lebo potom preradiť zase do tej sedmičky, to je katastrofa, to tak sekne, že radšej to tam dám teraz a prozbeniem sa znova. No, lepšie ako keby som to mal oné vyskakovať zase s tým traktorom, to je neskutočné, strašné niečo. Tak radšej som skúšal na tej osmičke, či sa rozbehnem, aby som to nemusel radiť. Bohužiaľ, ju má dosť hore tým kopcom s plnou fúrou, ale dobre. No dobre, tak to bude všetko pre toto video. Ja sa s vami lúčim a dúfam, že sa uvidíme pri ďalšom videu.